Ak sa rozhodneme v rámci nášho zdravia a správneho fungovania dodržiavať odborníkmi odporúčaný denný príjem tekutín, služba nášmu telu tým nekončí. Výber nápoja je totiž minimálne taký dôležitý ako jeho pravidelný a dostatočný príjem. Východoslovenská vodárenská spoločnosť zásobuje pitnou vodou takmer 1 000 000 obyvateľov. Prináša im zdravie, kvalitu, pohodlný prístup, ale v porovnaní s kupovanými nápojmi aj úsporu finančných prostriedkov. Neraz sa stretávame s pojmami mäkká a tvrdá voda. A čo vlastne tento údaj pre nás, ktorí ju denne pijeme, znamená? Slovensko disponuje jednými z najkvalitnejších vodných zdrojov v Európe. Ako zdroje pitnej vody sú využívané podzemné zdroje, ale aj niektoré povrchové zdroje s vysokou kvalitou. Každá voda obsahuje minerály v prírodnej podobe. Ich obsah ale závisí od geologickej skladby horniny, ktorou voda v podzemí preteká. Podzemné vody v porovnaní s povrchovými vodami sa vyznačujú vyššou tvrdosťou. Ďalšiu úpravu vody vyžadujú zväčša len povrchové zdroje, ktoré sú viac ovplyvnené hydrologicko-klimatickými pomermi, geologickou skladbou podložia, dnovými sedimentmi a podobne. Čo vyjadruje tvrdosť vody? Tvrdosťou vody sa vyjadruje obsah vo vode rozpustných minerálov, z ktorých prevažuje vápnik a horčík. Aj keď neexistuje univerzálna stupnica pre tvrdosť vody, zaraďuje sa do niekoľkých stupňov od veľmi mäkkej až po veľmi tvrdú. Vápnik a horčík patria medzi najvýznamnejšie a najlepšie preskúmané stopové, esenciálne prvky obsiahnuté v pitnej vode, ktorých pozitívny vplyv na ľudské zdravie bol dostatočne vedecky preukázaný a prítomnosť ktorých je v pitnej vode žiadúca pre mnohé fyziologické funkcie organizmu. Majú preventívny vplyv na vznik srdcovo-cievnych ochorení, antioxidačné funkcie a prevenciu ďalších ochorení. Sú pre ľudské zdravie nevyhnutné, pretože organizmus si ich nevie sám vytvoriť, ale musí ich prijímať do organizmu vhodnou formou. Základným zdrojom príjmu vápnika i horčíka sú potraviny, príspevok z vody k dennému príjmu sa pohybuje v rozmedzi od 5 do 20%, kde sa poväčšine vyskytujú v jónovej forme, sú dobre rozpustné a ľahko vstrebateľné. Pitná voda je teda kvalitný nápoj na každodennú konzumáciu pre všetky vekové kategórie. Iné nápoje, vrátane minerálnych vôd, môžu tvoriť len akýsi doplnok pitného režimu, určite nie jeho hlavnú zložku. Vyvážený pomer vápnika a horčíka, ako aj ďalších minerálnych látok obsiahnutých v pitnej vode, je zárukou toho správneho pitného režimu. Tak teda na zdravie.